som Matúš Velovský. A toto je naše štúdio, ktoré bylo asi teraz nevidno. A sme všetci nejakým spôsobom na voľnej nohe nejakým spôsobom spolupracujeme na rôznych projektoch. Čiže nie je to ako štúdio, že by to bola jedna firma, ale každý sme nejak samostatne a fúzujeme na tom, čo je potrebné, ako, alebo čo sa nám hodí, alebo z rôznych zamerania. Čiže ja som grafický dizajner teda prevažne, a mám tu kolegu, neskôr ilustrátor. Je tu potom retušie, ja sa venujem len retušovaní fotografií a tak ďalej. Čiže nie je to, že firma, možno klasické štúdio, ale taký viacero freelancerov pod jednou strechou. Som výtvarník a študoval som nejakú výtvarnú školu, potom ďalšiu a tak ďalej a nejak som skončil teda pri tom grafickom dizajne. Nejak to tak nejak v živote vyvinulo. Ale ako mám vyštudovaný aj špek, ako na strednej škole. Ale nejako sa dostal nejakým písmenkám a typografie. Tak tých vplyvov je veľa, každý deň. Takže... Ale áno, samozrejme, že keď to človek zhrnie po tých rokoch, že k čomu teda inklinuje, alebo čo, aké prvky figurujú v tom, alebo teda, že či človek má nejaký štýl, alebo nemá, o čo sa môže baviť, aj, že či chce, či nechce nejaký tam, je vždy vidieť nejaký ten kopis v tých veciach, že sa tam nejaké veci opakujú, tak u mňa to je možno ten vzťah k tomu fyzického materiálu. Že, lebo ten grafický dizajn ako taký je tiež dosť široký pojem. To znamená, že niekto robí weby, niekto robí, ja neviem, knižky, printy a tak ďalej, niekto robí len nejaké audiovizuálne veci a je to stále nejaký grafický dizajn alebo motion dizajn alebo niečo, ja neviem, ako to je dneska strašne veľa. A ja sa skôr špecializujem na nejaké také veci, čo fyzicky nejak končia ako v nejakom materiáli. To znamená, že ja nejaké RGB, akože tomu sa vyhýbam, že nejaké weby alebo niečo nerobím, práve že ma zaujíma ten materiál ako taký, že rôzne technológie a to možno súvisí s tým šperkom, ktorý som študoval predtým, že mám rád, že keď kreslím nejaké písmenka, tak vychádzajú z toho, že najprv si to vyrobím z nejakého papiera, alebo že to kritérium tam je nejaké iné pri tej veci, že ja neviem, či zaviazať laserom do nejakého plechu, alebo tak, no. Asi človek tu vytrísti ten stôl doslova, aj samozrejme, že si ho poupratuje, ale vlastne tu si priestor na tú vec, naozaj to je, že ťažko povedať, lebo sú rôzne projekty, niektoré sú také komornejšie, že človek robí knižku, tak nejakú beletriu, tak si prečíta ten text, hej, tak začne, že nejaký spôsob toho namočí a vžije sa do toho, hej. Že na to, aby človek urobil knihu, či už obálku, sadzbu, cokoľvek, alebo kniha, nejaký objekt, niečo vlastne, niečo nie je a nejak. To je vlastne tá forma, ktorú je dáva, tak si musí prečítať prežiť nejaký čas aj s tou témou samotnou, čiže to jasne začne tej práce. No a potom samozrejme už nejaká tá kreatíva, alebo to, že to človek vymýšľa, už teda prebieha asi tak, že si vyskúša všetky možné cestičky, na ktoré príde tie nápady a z toho 95% vyhodí alebo vyhodí všetko a začne ho znova a tak ďalej. A potom sa to vlastne nejak vyvinie, tá konečná podoba. Ale to je naozaj prípad, lebo to je, povedzme, kniha, hej. Robíme výstavy a takéto veci, čiže tam to zase niečo iné. Tam to súvisí s architektúrou samotnou, tých priestorov a tak ďalej, čiže... Ale asi tak, že človek si s tým musí proste prežiť, nechto to namočiť a sa vžiť s tou témou, tak to proste nemá význam, že niekto nevie. Tak toho je viac, no, akože človek je namočený v tých veciach, že je zabudne všeli často, na čo robil. A neviem, tak bol jeden zaujímavý projekt, čo sme robili ako so svojimi, s mojimi kolegami, teda ešte sme boli študenti, takže spolužiakmi na vysoké škole, to bolo, že sme si predali dodávku a šli po Slovensku ako robiť dizajn, ako pre nejaké neziskovky a obce a tak ďalej, že sme akože si spravili akože výlet a že sme cestovali a za ubytovanie a stravu sme niekomu niekde niečo vypomáhali. Tak to bolo také zaujímavé, že tam si človek uvedomil množstvo vecí, že teda všetci prevažne žijeme tu v hlavnom meste v Bratislave, lebo to súvisia s našou prácou. Až keď človek vycestoval tých regiónov, tak tam sú zase úplne iné problémy a vlastne človek zistil, že ľudia netušia, že vlastne niečo také existuje ako dizajner. Alebo teda vedia, že také slovo existuje, predstavia si nejaké veci, ale je to v podstate pre nich niečo, čo nechápu, že čo to je. A to bol vlastne taký náš zámer, že si to ako otestovať a nejakým spôsobom spraviť aj nejakú osvetu tomu, že to existuje a že vie to pomôcť nejakým veciam.
No to bol možno taký ako zásadnejší projekt, čo sme sami iniciovali, to je možno zaujímavejšie, že to nebol nejaký dopyt, nejaký, že klient zadá, ale my si vymysleli, že mali sme také ako vtipné kredo, že vy platíte a my campujeme, čo samozrejme tak nebolo, my sme si zhodnali nejaký grant a nejak niečo nám zasponzorovali, samozrejme to ubytovanie, stravu a niečo sa pre nich urobili a to sme makali, takže nebolo to úplne tak, ale to bol taký zaujímavý, ktorý sa mal dizajn na kolesách, mimochodom teda, že a to už je staršie, no. No a potom také štandardné, no, že prišli klienti, že neviem, že sme nejak si niečo škrtli v Národnej galérii a si na strane to všimla nejaká kurátorka, ako to sme robili a ďalšiu výstavu väčšiu. Takže to bol taký, že menší projekt, ktorý naštartoval nejakú väčšiu spoluprácu a tým pádom asi tak, no. To je asi špeciálne v tom, že keď niekto má nejakú vec, ktorá je atypická, tak príde za nami. A či to je knižka, alebo to je niečo, ja hovorím niečo, expozícia, alebo tak, tak baví ma asi to, tie nové výzvy. Že nikdy to nie je niečo rovnaké. Že je vlastne jedno, či to je knižka, alebo to je nejaký objekt do interiéru, ktorý má nejakú funkciu, alebo nejaký výstavnický prvok, alebo komplexná nejaká celá inštalácia aj s vizuálom a celou kampaňou, že neviem, no, akože každý projekt je iný a v každom niečo človeka baví menej, samozrejme nejaká exekutíva, nejaké veci, ktoré musí robiť, to možno sa nebaví, čiže je to projekt od projektu, no, niektoré idú ľahšie, niektoré ťažšie, sa človek naučí nové veci, takže neviem, no, ako to som už aj naznačil, že keď to mám ako tak zo všeobecných ten grafický dizajn, že skoro berie tie veci, ktoré fyzicky niekde končia, že to je papier, že to vidí zo stroja, že sa to zviaže, že to kniha, alebo že je to výstava, ktorá fyzicky je v nejakom priestore, a že žijú pohromadne, že to nie je len na tom skríne, alebo na tom videu, alebo niekde, že v tom RGB, že kde to nemôžem akože, že to nezostáva fyzicky, že to sú nejaké dáta, nulé jednotky, že to ma ešte nebaví. I keď častokrát to je súčasťou nejakých vecí, hej, že tie výstupy samozrejme sú aj digitálne. A všetko sa to montuje, aj tak dneska už počítač, či už je to knižka, alebo niečo iné, ale človek musí pridať ten materiál. To je vlastne to, čo ma asi najviac baví, že z tej inej strany sa na to pozerať, nie cez ten screen, ale cez ten reálny nejaký fyzický svet. No, je to hodne ľudí, lebo samozrejme sme chodili do školy, ako spolužiaci, ak sa spomenuli na rôzne projekty a fúzovali teda, či už na nejaký vlastný teda aj na konkrétnych nákladných výťah, konkrétnych nejakých zákazkách už teda v tom reálnom živote. A je to množstvo ako ľudí, ako aj, či už tu v ateliéri by sa nemohol menovať, neviem, či teda to je zámer. Ja neviem, no akože Braňo Matis, Emil Drinčiak, Tomáš Klepoch, to je Pavlina Bonáčová, a Juro Blaško, s tým som robil nejaké projekty. Peter Liška teraz momentálne s ním spolupracujem. A už som nevenoval ďalších 20, hej, že stále vlastne nejakým spôsobom spolupracujem. A to som vlastne menoval len teda grafických dizajnerov. Keď teda projekt nejaké väčšie, tak tam sú aj nejaké priemysel dizajnery a teda aj iné odvetvy, alebo ja by som to nazval. Keď ste prišli z Brna, tak vlastne to je na kameru, tak bolo nejaké čo je vlastne náhoda, že asi poznáte inštitúciu, nie? Keď ste dizajneri. Do umení miesta Brno. Tak to vlastne mám spolupráca tu s kolegou, ktorý teraz nie je Braňo Matis a Boris Belan, ktorý je za to vedľa, on je asi priemyselný dizajner, a produktový, alebo ako to nazvať. A to bola výstava komiksu, 90 rokov českého komiksu, Signály z neznáma, čo vlastne sa zúčastnili súťaže, ktorá bola vyzvaná, že tam boli tri nejaké štúdia a teda jedni z nich. A súčasne vyhrali a to sa realizovalo, čo mu teraz rozhodli projekt nejaký asi ročný. A to bolo teda v Dome umenia mesta Brno, potom to bolo v Toxe v Prahe a v Pardubiciach. To je myslím, že východočeská galéria Pardubice. Takže to bolo také akože veľký projekt, kde sme spolupracovali teda viacerí a je to súvisle aj s tým Brnom, lebo oni boli ako zadávateľ, ako klient. No, ono ja to neviem rozdeliť až tak, že čo bolo, keď som bol študent, alebo nebol, lebo už keď sme boli študenti, sme museli mať nohy na zemi a nejakým spôsobom zarábať na život a v zásade až tak veľa vecí sa nemenilo.
jedine, že človek musel pôjde do tej školy a teda si tam robil nových priateľov a kolegov a tak ďalej. A takže neviem, no, každopádne najviac sa človek naučí sám v tom živote a tá škola mu dá častokrát možno iné veci, ako by čakal, že jasné, je tam všetkým si prejde, všetkým tým predmetmi a tak ďalej, ale bez toho kontaktu s tou realitou asi ťažko by sme tu dneska asi sedeli a rozprávali o tom, čo som robil, hej, že tá škola je hodne dôležitá, samozrejme, ale na tie reálne veci človek príde asi viac sám potom niekde. Ale skrz tú školu, skrz tých ľudí, ktorí tam stretne, sa zase dostane do tých spoluprác a na základe toho sa zase dostane do toho sveta, alebo jak som to nazval, alebo práve bolo na základe toho. A dotýka sa aj iných vecí a tej škole výhodou to, že tam sú aj tie voľné umenia, čo vlastne asi je u vás, že je taký bohatší, no. Že keby sme boli len tí dizajneri, tak je to asi veľká nuda. Že ja sa učím každý deň. To, či to je škola normálna, alebo škola života, čo je ako úplne klišé, tak je to tak, no ako... Aj moje priateľka je vlastne volá výtvarníčka, ona je maliarka. A to ma tiež hodne obohacuje, lebo častokrát robím s obsahom, ktorý je voľné umenie. A tým pádom ako... Je to takto, no. Niekedy si závidím. Ale to sa mi akože páči, to ani moje moto. Potrebujete nejaké moto, ale nie. Lebo to je tak fajn, že väčšinou sa ľudia sťažujú, hej, a ako teda tak som zvyknutý, že častokrát ľudia sa sťažujú a povie, že mám sa tak, alebo neviem čo, ja. Tak som povedal, že nejaký závidím, že vlastne som rád, že možno to, čo robím, aj keď to je ťažké, ale som na svoje nohe, som slobodný a nemusím chodiť niekam do práce.